Musím vám ukázať niečo, z čoho vám príde vyslovene zle. Neúcta, akú prejavili k starším ľuďom v Inchebe pri verejnom prerokovaní, nemá obdobu. Niektorí starší ľudia museli cez noc cestovať, aby sa tam dopravili, aby vyjadrili svoj názor na túto závažnú tému. A nie len, že od nich bez hanby na parkovisku pýtali 10 eur, ale pozrite sa, ako sa zachovali k jednej pani, ktorá tam prišla slušne, ale rázne vyjadriť svoj postoj k tejto veci. Môžem položiť technickú otázku. Počkajte, teraz nie. Ja poprosím vypnúť teraz mikrofón, lebo tu budeme reagovať. Dobre, ja vás poprosím. Za vstup do areálu odo mňa vyinkasovali 10 eur. Poprosím niekoho za organizátora, aby mi ich preplatil. Veľmi pekne vás poprosím, dostanete miesto na mikrofón. Teraz ho nemáte. Poprosím vás, ak môžete počkať, ak je to k veci otázka. Už som tam čakala 20 minút, nikto ak je to k veci otázka ohľadom prerokovania SEJ, tak potom môžete položiť tú otázku. V opačnom prípade budeme na seba len kričať. To asi k ničomu nevedie. Nech sa páči, odpovedajte na otázku. Poprosím niekoho za organizátora, aby prišiel a preplatil všetkým, kto boli nútení do parku. Dá si tu veľa takých rečí. Môžeme pokračovať ďalšie. Môžem poprosiť niekoho za organizátora, aby mi preplatil ak vás tých môžem 10 eur. poprosiť, ak nehovoríte priamo k tej téme, tak môžete Hovorím prosím k téme, odísť. čakala som. Pani chce preplatiť parkovné, pretože od nej na verejnom prerokovaní vybrali 10 eur. V poriadku. Tomuto rozumiem a nech sa páči, máte priestor a meno a priezvisko na to, aby ste pokračovali. Nech sa páči. Vyjadri sa niekto za organizátora za to, že som musela zaplatiť za parkovné. Vy ste to tu zorganizovali, to je super, lebo je to veľký priestor, ale žiadam, aby ste mi to preplatili. Je tu niekto, kto mi to preplatí a tu je určite... Viete, prosím, pani, položiť tú otázku? Použila, že chce preplatiť parkovné, pretože Dobre, rozumiem. toto je verejné prerokovanie a náklady znáša štát. Dobre, v poriadku. Keďže teraz nemáme priamo na to odpoveď, poďme prosím vás k tej otázke, ktorá ešte... Počkajte, zase je v poriadku, že nemusíme hneď vedieť na všetko odpovedať, niečo zistíme, ja vám dám vedieť a poprosím vás, ak máte, nech sa páči.